Dobrý deň prajem. Vážení, na tomto videu by som sa chcel venovať krivkovým integrálom po uzavretých krivkách, pretože ak máme tú uzavretú krivku a integrál nezávisí od tej cesty, tak máme také šťastie, že hodnota tohto krivkového integrálu sa rovná nule. A potom, keď sa to nestane, že keď ten integrál fakt závisí od tej cesty, tak potom Green dokázal takú vetičku, ktorá musí mať veľmi veľa predpokladov na to, aby sme mohli tvrdiť, že áno, ten krivkový integrál po tej uzavretej krivke môžeme počítať pomocou dvojného integrálu. Takže ako prvé by som si len spomenul tú jednu vetičku, nechcem to napísať, mali ste to na prednáške, máte to v učebnici, že keď f je spojité vektorové pole na jednoducho súvislej oblasti G, tak krivkový integrál nezávisí od cesty práve vtedy, a pre každú jednoduchú uzavretú počastia hladkú orientovanú krivku, každé slovíčko má svoje miesto tu na, takže tá krivka musí mať kopu vlastností, ktorá teda leží v oblasti G, platí, že ten krivkový integrál je nulový. Čiže zapamätajme si to tak, že ak mám to spojité vektorové pole na oblasti G a G je jednoducho súvislá oblasť, no a potom mám takú krivku K uzavretú a samozrejme tu ešte sú ďalšie vlastnosti. Jednoduchá uzavretá počastia, hladká orientovaná krivka, ktorá leží v oblasti G, Takže K ako krivka leží v množine G, G je vlastne podmnožina roviny, tak o tom platí, že ten krivkový integrál je nulový, teda má hodnotu nula po tej uzavretej krivke. To vlastne znamená, že keď nezávisí od cesty hodnota toho integrálu, že jedno, že po akej ceste pôjdem, ale teraz nepôjdem z Bratislavy do Košice, ale sa aj vrátim, pretože to je uzavretá krivka, tak keď nezávisí od tej cesty, že ako pôjdem preč, ako sa vrátim späť do Bratislavy, fakt hodnota tej mechanickej práce, čo je výkonná, fakt je nula. Nič som nerobil, som sa vrátil a nič sa nestalo. No. Dobre, to by som vám ukazoval na jednom príklade, lebo na tej prednáške nie je vždy čas okolo toho sa baviť. Ďalej, treba si tu uvedomiť, že podmienka, že tá oblasť G je jednoducho súvislá, má svoje opodstatnenie. Totiž to tá vlastnosť hovorí, že keď naozaj tú krivku uzavriem, tá krivka potom určuje akúsi plochu, akúsi množinu bodov vnútro danej krivky a celé vnútro tej krivky by malo ležať v množine G. Potom tá stane jednoducho súvislou oblasťou. Čiže ako prvý príklad by som vypočítal krivkový integrál, veľmi smiešná bude tá funkcia x krát dy plus y dx, čo napíšem tak, ako sme zvyknutí, y dx, najprv píšeme dx a x krát dy. Áno, prvá zložka vektorovej funkcie je y a druhá zložka vektorovej funkcie je x. No a skutočne my vieme zistiť, derivujem f1 podľa y, f1 je tu, derivácia f1 podľa y je jednička, derivácia f2 podľa x je, to je f2, derivácia je tiež jednička, oni sa rovnajú, no a to znamená, že vektorové pole je potenciálové, tieto dve zložky určujú to vektorové pole, existuje potenciálová funkcia, naozaj krivkový integrál nezávisí od cesty. Krivkový integrál nezávisí od cesty. Ale keďže tá krivka K, ktorú som tu uvažoval, je uzavretá, no tak samozrejme tieto funkcie, tá vektorová funkcia je všade definovaná v celej rovine a tá celá rovina je jednoducho súvislá oblasť. Čiže z tohto podľa tej vety vyplýva, že skutočne tento krivkový integrál sa rovná nule. Podľa tej vety, lebo sú splnené predpoklady tej vety, ktorú som tu spomínal. A či skutočne to je tak?
Tak ja si dovolím zobrať dve krivky uzavreté. Nech tá prvá krivka K1 je kružnica x na druhú plus y na druhú rovná sa 1. No a budem uvažovať takúto uzavretú krivku, čiže kružnicu s polomerom 1 a v strede v bode 0, 0. Ano. Toto je skutočne uzavretá krivka, aj takto budem orientovať. No my už vieme, že potom x je r krát, čiže 1 krát kosinus t, y je 1 krát sinus t, dx bude minus sinus t, dy bude kosinus t, a keďže mám uzavretú krivku, t beží od 0 po 2 pi, čiže ako sme sa minule učili, tak ten krivkový integrál prejde do tvaru určitého integrálu, kde mám písať x je kosinus t a dy je, no, som to otočil, to jedno, dy je kosinus t, no, a môžem písať dt, čiže tu mám súčin kosinus krát kosinus plus y je teda sinus t a dx je minus sinus t. A zase dt a automaticky sa hodí ďalší znak integrálu. No dobre, uvedomme si, že tu mám vlastne kosinus na druhú t a minus sinus na druhú t. No a naše hlboké a trvalé vedomosti by mali hovoriť, že tento rozdiel je vlastne kosinus 2t. To sme sa učili ešte na strednej škole, že súčet takýchto funkcií je jednička a ich rozdiel v takomto poradí je kosinus 2t. No a kto by už nevedel integrovať kosinus 2t? To bude 1 polovica, pretože 2t tam mám a integrál z kosinusu je sinus 0,2 pi a skutočne tie hranice, keď dosadím, sinus 4pi je 0, minus sinus 0 je 0, takže dostanem tu. Takže ak si tá veta nás neklame, sú splnené tie predpoklady a skutočne sme videli, že po takejto uzavretej krivke, keď uvažujem na krivkový integrál, hodnotu má 0. Ale niekto povie, čo keď si vezmem inú krivku? Môžem si vziať nejakú inú krivku, kde už to uzavretú, taktiež uzavretú, no a čo tam sa stane? Čiže zmením krivku na K2, uvážme si takúto krivku. Nech je tu parabola, čas paraboly na intervale minus 1, 1 a do tej výšky 1 by som hodil, teda to je funkcia y sa rovná 1, toto je funkcia x, y sa rovná x na druhu. Skutočne, teda odtiaľ idem a vrátim sa sem týmto smerom. Áno, je to tiež uzavretá krivka. Dokonca tú krivku K2 by som rozdelil na dve časti. Tá prvá časť bude časť tejto spojitej funkcie, takže táto budem parametrizovať, x sa rovná t, y sa rovná t na druhu, lebo x na druhu. No a t beží odkiaľ? No aby som dostal tento bod, takže to musí bežať od minus 1 po jednotku, hej. Prvý bod je minus 1, 1, posledný bod je minus, teda 1, 1. Áno, keď takto mám tú prvú časť tej krivky, tak dx bude dt a dy bude 2t dt. A budem počítať ten integrál o chvíľu, lenže tá krivka má tú druhú časť, toto by som povedal. Červená časť K1 a K2 bude táto úsečka, hej. Krivka K2 je vlastne úsečka, alebo zase na toto tiež sa môžem dívať, že toto je vlastne funkcia, hej, y sa rovná 1. No ale keby som to chcel parametrizovať túto úsečku, tak skúsme tak, ako sme sa učili. Mám tam prvý bod je bod 1, 1, hej,
A a bod B je teda koncový bod minus 1, 1. Vytvorím teda ten vektor U, minus 1 je minus 2 a 1 minus 1 je 0, to bude smerový vektor. A keď tú úsečku chcem napísať, x bude prvý bod, je na súradnice teda 1, minus 2t, u krát t, u 1 krát t, a y bude, no pozor, toto je 1, hej, a 0 krát t je 0, hej, takže 0 krát t. Čiže vyzerá to tak, že x je 1 minus 2t, y je 1 a t, pozor, už som dostal ten prvý bod, má bežať od 0, aby som dostal bod 1, 1 po jedničku, skutočne, keď t je jednička, tak toto bude minus 1, 1, takže dostanem ten posledný. To je vlastne opakovanie, čo som robil minulý, nie na minulom videu, na minulej hodine, ale predtým. No, čiže treba vedieť občas naozaj tú uzavretú krivku rozdeliť na dve časti, na dve časti. No dobre, ešte tuto chýba nám dx, to bude minus 2dt, minus 2dt, pozor, to sa môže stať, no derivácia jedničky je 0. Derivácia jedničky je 0. No. Dobre, a teraz už nič nás nebráni v tom, aby sme pre tento prípad vypočítali ten krivkový integrál, čo vlastne bude pre tento prípad pre krivku k1 súčet dvoch, pretože ja musím, teda to z toho vyplýva, alebo môžeme začať teda novú myšlienku, že najprv počítam integrálu minus 1 po 1. Y krát dx, y je t na druhu, a tu na dx je dt, plus integrál minus 1, 1, x je t, a dy je 2t dt. A to bude tá prvá časť. Toto bude vlastne zodpovedať tej parabole, k2. Teraz plus, a musím do toho započítať tú zelenú časť. To znamená, že tu idem od, t ide od 0 po 1, čo je x, teda nie, toto dosadím, y. Y je jednička a dx je minus 2 dt, áno? Plus integrál 0, 1, x je 1 minus 2t. A toto, nečudujte sa, dy je 0, tak musím tam dosadiť 0 krát dt, ale to 0 krát dt bude 0. Ten štvrtý integrál bude 0. No a keď pokračovať, vieme, že tu nám vyšla 0, takže tú modrú úvahu už môžem teda zmazať. Modrú úvahu môžem zmazať. No a či aj tuto vyjde 0? Lebo keď nie, tak máme problém. No poďme na ten prvý integrál, to bude t na... takto. Tu je 2t na druhu a tu je t na druhu, takže to je vlastne 3t na druhu a keď to zintegrujem, to bude 3 krát t na tretiu lomeno 3, hranice minus 1, 1. Ešte raz, súčet je 3t na druhu, hranice sú rovnaké, integrál 3t na druhu je 3t na tretiu lomeno 3, čiže toto vybavené. Tu mám minus 2. No a vlastne minus 2 dt, ale tak minus 2 integrál z dt je t. Pozor, tam sú iné hranice t, lebo to je tá úsečka. A tu na plus 0, nakoľko tam nemám čo integrovať. 0, táto 0 vybaví, že celý integrál bude nulový. No, celý integrál bude nulový, celý integrál. Integrál z 0, sa môže tam byť nejaká konštanta, ale tak konštanta nás, keď tu sa tým hornú dolnú hranicu do konštanty, tak to aj tak bude 0. Dobre, takže tu na trojky môžem krátiť a dostanem teda 1 na tretiu je 1, mínus je vo vzorci, ale mínus 1 na tretiu je minus 1, čiže mám vlastne už plus 2 a mínus 2 krát 1 mínus 0 je 1 a 2. 1 minus 0 je 1, ale táto minus 2 krát. Čiže fakt mám, a to je ten výsledok, keď dôležitý si uvedomiť, toto mám. 1 plus 1 je 2, minus 2 je 0. Zase som to dostal. Takže to naozaj na vlastné oči môžete vidieť, že
že ako to funguje, keď integrál nezávisí od tej cesty. Hodnota integrálu je 0, pretože mám uzavretú krivku. A hoci ako inú uzavretú krivku, nemusí to byť, tá krivka byť tu. Hej. Môže to byť hoci niekde v rovine, ale tam, keď uvažujem daný krivkový integrál, mám istotu, že dostanem tú. No. Samozrejme, je tam aj v učebnici, a ja som na prednáške hovoril o takomto prípade, že malo by výjsť teda, že integrál nezávisí od cesty, ale dajú sa rovnali tie parciálne derivácie f1 podľa y a f2 podľa x. Tam išlo o to, že mali sme množinu g, teda oblasť, ktorá nebola jednoducho súvislá. Vyhodili sme vlastne stred súradnicovej sústavy, no a už to stačí na to, že keď aj uvažujeme nejakú uzavretú krivku, povedzme takúto kružnicu s polomerom 1 v strede 0, 0, a ten stred kružnice vlastne, teda tá krivka bude uzavretá ako krivka, ale vnútro krivky už nebude ležať v tej danej oblasti. Prečo? Lebo tam som vyhodil od 0, 0. Áno? Tak to len naznačím, to nebudem riešiť, len pripomeniem, aby si nemysleli, že všetko je také pekné a krásne. Že keby som ja uvažoval množinu g, že všetko okrem bodu 0, 0. Áno. Všetko okrem bodu 0, 0. A potom krivku k ako x na druhú plus y na druhú rovná sa 1. Čiže množina g je všetko okrem tohto bodu a tu uvažujem tú krivku k. Áno. No a ako to je mimo tohoto množina g okrem tohto bodu 0. Lenže teraz to vnútro krivky, čo je vnútro krivky? No, množina týchto bodov. No ona neleží, teda interior ako vnútro krivky k neleží celé to vnútro, celá tá množina neleží v g. Pokazí to tento jeden bod. Tak keby som uvažoval tu krivkový integrál x dy minus y dx lomeno x na druhú plus y na druhú, tak prídeme na to, že hodnota tohto integrálu je 2π parametrizáciou, ale platí, že df1 podľa y sa rovná df2 podľa x. Že oni skutočne sa rovnajú. Oni skutočne sa rovnajú. To si treba teda uvedomiť. Toto je f1, toto je f1. A y lomeno x na druhú plus y na druhú, to sa dá ukázať. Lenže integrál závisí od cesty, pretože rovnajú sa, krivka je uzavretá, mala by výjsť 0, no nevyjde 0. Pretože tá množina g je ako keby vadná v tom slova zmysle, že nie je jednoducho súvislá oblasť. Čiže nie sú splnené predpoklady tej vety. To znamená, že nie sú splnené tie predpoklady vety, tak hocičo sa môže stať. No, dobre. Tak keby niekto neveril tomuto, vážený, toto je f1. Keby som to derivoval podľa y, to bude x na druhú plus y na druhú, to celé na druhú, lebo podiel. Derivácia minus y je minus 1 krát x na druhú plus y na druhú. Minus je plus y krát derivácia menovateľa podľa y je 2y. No to je vlastne minus y na druhú plus 2y na druhú je y na druhú a tu má minus x na druhú lomeno menovateľ. Toto je táto derivácia. Áno, teraz sa pozrieme na túto deriváciu. To je vlastne f2, druhá zložka vektorová, mám to derivovať podľa x. No menovateľ bude rovnaký, ale to derivujem podľa x, že 1 krát, lebo podiel derivácii x je 1 krát menovateľ minus a x opíšem a derivujem menovateľa podľa x, to je 2x. No a skutočne, keď si uvedomíte, že tuto máte y na druhú plus x na druhú minus 2x na druhú je minus x na druhú,
Asi už vidíte, prečo sme vyhodili od 0,0, lebo tam tie derivácie treba počítať inak, je tak, cez definíciu. No, lenže vidíte na vlastne, čo mi sa rovnajú. Krivka je uzavretá, tak niekto by sa písal nulu. Není to tak. Není to tak. To znamená, že je dôležité si pri každom štúdiu, keď študujete aj tie vety, máte ich dosť tento semester, ale bez tých predpokladov vysloviť vetu, tak potom to není pravda. Ten výrok, teda ak sú splnené predpoklady, to sú tie postačujúce podmienky, tak potom niečo platí. Ale keď nie sú, tak ešte môže hocičo sa stať. Môže ten integrál byť nulový, ale nemusí. No. Dobre. Takže taký tak takom poloteoretickom úvode si dovoľte, aby som vyslovil tú Greenovú vetu a už ideme 4 príklady počítať aj na túto tému. Takto, práve to, že Green riešil prípad, čo sa stane s tým krivkovým integrálom po uzavretej krivke, ak zistím, že ten integrál závisí od cesty, že závisí od tej krivky, závisí od cesty. No tak potom on dokázal, že ten krivkový integrál viem počítať ako dvojný integrál nad množinou m, keď poviem, čo je tá množina. Tu si uvedomte, že tie parciálne derivácie, ktoré vlastne, keď závisí od cesty, sa nerovnajú, čiže tento rozdiel musí mať zmysel. No a vytvorím ten rozdiel tých derivácií a počítam ten daný krivkový integrál, daný dvojný integrál s tým, že vlastne množina m je vnútro našej krivky. Množina m tvorí vnútro krivky. Samozrejme, tu je veľa predpokladov. Spojité má mať byť to vektorové pole. Áno. Tá množina G je oblasť, K je jednoduchá, uzavretá po častiach hladká, kladne orientovaná krivka, ktorá leží aj so svojím vnútrom množine G. Tak to znamená, že to M je podmnožina G. G je vlastne podmnožina roviny. M je množina, ktorú tvorí vnútro krivky. A samozrejme množina bodov na krivke, celá krivka, ale celé vnútro. Aby sme sa už učili počítať ten dvojný integrál. A práve to si treba uvedomiť, že to je taký tretí spôsob výpočtu. Parametrizácia, tá pomôže vždy. Potom, keď zistím, že to nezávisí od cesty, tak potenciálová funkcia. Ale cez parametrizáciu sa dostane k určitému integrálu. A ten tretí spôsob, že ak mám uzavretú krivku a viem, že závisí to od cesty, to znamená, že tie dve derivácie sa nerovnajú, tak áno, Green dokázal, že viem ten krivkový integrál previesť na dvojný. Samozrejme treba vedieť počítať dvojné integrály. No, takže na toto niekoľko príkladov. Istým spôsobom sa zopakujeme výpočet dvojných integrálov týmto spôsobom. No. Takže taký light príklad na začiatok. Asi som ale to bude taký druhý normálny príklad. Mám uzavretú krivku C, prvá zložka vektorovej odmostnina x na druhu plus y na druhu dx plus y krát, netreba sa zlatnúť, zátvorka x krát y plus logaritmus x plus odmostnina x na druhu plus y na druhu, všetko uzavrieme a dy. Tá druhá zložka tej vektorovej vyzerá strašne, ale aspoň si preopakujeme aj derivácie. Čiže ešte raz, tu je prvá zložka vektorovej funkcie a toto všetko je vlastne druhá zložka vektorovej funkcie. Krivka K je, C je uzavretá, krivka C je uzavretá, dokonca je to aj v zadaní, že tá krivka C je obvod obdĺžníka, ktorý teda sem môžem nakresliť týmto spôsobom.
toto je krivka C. Je uzavretá, áno. Presne to povedám, že naozaj tie body majú svoje súradnice. Nebudem tam písať, vidíte, to má 1, 0, 4, 0, 1, 2 a 4, 2. Takže obdĺžky. No a keby sme ako postupovali, tak keby sme chceli parametrizovať každú úsečku, každú stranu obdĺžnika, tak to by bolo zdĺhavé, ale my si vyberieme inou cestou. Pozrite sa, tu by sme mohli o tom sa baviť, že keď to je definovaná táto funkcia, treba si uvedomiť, že tento logaritmus má byť, teda čo je to za tým logaritmom, má byť vždy kladné, takže malo by platiť, že x plus tá odnosnina je väčšia ako 0. Ale nebojte sa, určite táto krivka a to vnútro tej krivky, tá množina m, je v tom definičnom obore, hej. Neriešili to tam, že keby boli všetky nuly, keby bol tam bod 0, 0, to je problém, pretože tam tá funkcia nie je definovaná. Takže pozerajme takéto prchotinky, maličkosti. No ale poďme vytvoriť tú deriváciu. F1 nám derivovať podľa y, to bude ľahké. Toto nám derivovať podľa y, to bude jedna polovica. X na druhú plus y na druhú na minus jednu polovicu. Krát podľa y derivujeme ešte 2y. Vďaka tomu súčtu dvojky sa vykrátia a dostanem y lomeno odmostnina x na druhú plus y na druhú. Tak to bola tá ľahšia verzia, hej. A teraz to bude horšie, lebo to f2 mám derivovať podľa x. A tu vidím x aj v tomto sčítaci, aj v tomto sčítaci. Našťastie je to y, takže nebudem to musieť derivovať ako súčtu. Y ako konštantu musím opísať, lebo teraz to je konštanta. Keď derivujem prvý sčítanec podľa x, dostanem tam y krát 1 plus. No to je zložená, super zložená funkcia, čiže derivujem to podľa logaritmu, to bude 1 lomeno všetko, čo je za písmenkom n. Krát. Teraz pôjdem do vnútra logaritmu a derivujem túto zátvorku podľa x. To znamená, že to bude 1, musím hodiť zátvorku. 1 plus, no a táto derivácia podľa x je už ľahká, na minus jednu polovicu vďaka odmostnenia a 2x. No, musíme urobiť patričný poriadok. Roznásobím to jednak s tým y, takže to bude y na druhú, to bude prvý štítanec plus. No, teraz si treba všimnúť, že bude y krát 1 lomeno x plus odmocnina, x na druhú plus y na druhú, a ešte krát tá zátvorka, kde urobím poriadok. Tu si treba uvedomiť, že toto sa dostane takisto do menovateľa, môže to byť spoločný menovateľ. No. S tým, môže to byť spoločný menovateľ s tým, že tu je tá jednička, čiže tu pôjde zase tá odmocnina. A tu, čo zostane, dvojky sú preč, len iba toto x. To je v tom pekné, že keď túto zátvorku dám na spoločného menovateľa, čo je tá odmocnina, menovateľi, tú jedničku napíšem takto a plus x dvojky sa vykrátia, umožní táto úprava nám vykrátiť tieto výrazy. No a potom, keď si uvedomím, čo som dostal, a áno, preto tá funkcia bola tá druhá zložka taká nešťastná, aby sme sem dostali presne to isté až na y na druhú, pretože my do tej Greenovej vety čo máme urobiť? My v tej Greenovej vete musíme odpočítať odtiaľto to. No a keď si odtiaľto chcem odpočítať tento sčítanie vypadne a ten dvojný integrál bude enormne ľahký. Čiže, áno, ideme na tú Greenovú vetu, len to som chcel zhoraziť ešte raz. Netreba sa zľaknúť takýchto zložených funkcií. Pretože, vidíte, keď správne derivujeme, áno, treba vedieť derivovať, tak potom teraz prídeme na to, že vlastne ten celý krivkový integrál viem napísať nasledovným spôsobom. Ten krivkový integrál, čiže tuto dám rovná sa hviezdička, tu nám budem pokračovať, sem sa tu zmestí. Dvojný integrál nad tou množinou m,
ktorú som nešťastne teraz mazal, vnútro krivky to bolo. Teda Greenovú vetu idem použiť. Musím vytvoriť, vážený, tento rozdiel. A dx, dy. No. Takže čo bude ten modrý rozdiel? Ten modrý rozdiel bude iba y na druhu. Prečo? Pretože odtiaľto mám odpočítať túto deriváciu. Čiže, môžem písať, ten dvojný integrál nad množinou m bude iba y na druhu dx dy. Pretože toto s týmto, ešte raz si uvedomte, odtiaľto mám odpočítať túto funkciu. Tak to isté sa vynuluje a zostane tam iba y na druhu. A ako bola tá množina m nakreslená? My vieme, že x sa mení od 1 po 4 a y sa mení od 0 po 2. A áno, tak najprv mám integrovať podľa y a potom podľa x. To už je vlastne opakované. Uvedomme si, ešte raz to nakreslím, lebo toto bolo v zadaní, že tá uzavretá krivka je obvod takéhoto obdĺžníka. A obdĺžník viem tak napísať, že áno, to je dvojrozmerný interval 1,4 krát 0,2. Môžem to tak napísať, tú množinu m vnútro danej krivky. Čiže x sa mení jednoznačne od 1 po 4 a y sa mení jednoznačne od 0 po 2. No dobre, to ten integrál, jak bude vyzerať, to bude podľa y na tretiu lomeno 3, hranice 0,2 a ešte to mám integrovať, už je to neprehľadné, od 1 po 4 dx. Chcem, aby sa sem to zmestilo. 2 na tretiu je 8 tretín minus 0 je 8 tretín. Čiže ja mám ešte 8 tretín integrovať podľa x, to bude 8 tretín x, pretože integrál z dx je x v hraniciach 1, 4. Čiže to bude 4 minus 1 je 3, čiže to bude 8 tretín krát 3 a čo je 8. Takže veľmi ľahkým spôsobom sme dostali hodnotu tohto krivkového integrálu. Nakoľko mám danú tú vektorovú funkciu a mám konkrétnu danú uzavretú krivku c a viem, že hodnota toho integrálu závisí teraz od tej cesty, no tak som schopný to týmto spôsobom vypočítať. Tieto derivácie tak či tak treba urobiť, lebo keby sa urobili, tak to je ten prípad, čo sme robili minule. Existuje potenciálová funkcia, ideme na to tak. Teraz tá potenciálová funkcia neexistuje, lebo závisí integrál od tej cesty, tieto dve derivácie sa nerovnajú. Ale tak vtipne ich som vytvoril, že som umožnil takýto ľahký dvojný integrál dosať. Týmto spôsobom. No. Dobre? Tak to je. Samozrejme, to je opakovanie derivovať. Uvedomiť si, derivujem podľa x, podľa y, čo je konštanta, čo je zložená funkcia. Potom dopracujem sa k dvojnému integrálu. Áno, napríklad teraz bude taký zložitejší problém, alebo príklad, pretože budem mať obvod trojuholníka a tam už nemôžem len tak ľahko tie hranice napísať, áno? Čiže tam to je horšie. Potom ešte sú príklady, kde ten dvojný integrál musím pomocou polárnej transformácie riešiť. Čiže takéto veci ešte nás čakajú. Dobre, tak poďme na ďalší príklad. Nie každý tento, ktorý tu riešim, nájdete v tom PDF, ale nevadí, však to môžeme na cvičenie riešiť. Ďalšia krivka uzavretá C a krivkový integrál 2x zátvorka x na druhu plus y na druhu dx plus x plus y to celé na druhu dy, kde krivka C je obvod trojuholníka ABC, pričom bod A má súradnice 1, 1, bod B má súradnice 1, 3
a bod C má súradnice 2, 2. Keď namalujem ten daný trojuholník, tak vidíme, že vlastne to nie je 3 a 3, 1. Takže toto je trojka, to je výška, v tej istej výške, to je, takže tu je bod A, bod B a 2, 2, toto bude bod C. No, takto. A vlastne tu mám tú krivku C. No bod C, krivka C, treba to zvyšovať, áno? Obvod trojuholníka. No samozrejme, keď teraz sa fakt pozrieme, tá funkcia je všade definovaná na celej rovine, ktorá je jednoducho súvislá oblasť, čiže naozaj aj to vnútro krivky, celé to vnútro aj s tou krivkou leží v tej množine G, čo je teraz R na druhu, takže je to v poriadku. Sú splnené predpoklady Greenovej vety. Ale či vôbec mám to počítať pomocou Greenovej vety? No tak derivujem F1, čo je teraz F1? X na 2 plus y hodím to celé na druhu. Toto je F1. Toto je celé F a pozor, tam je všetko na druhu. Mám to derivovať podľa y. Túto dvojku opíšem ako konštantu a derivácia podľa y je 2y, čiže nič viac ako 4y tu dostane. Teraz derivujem, vážení, druhú zložku podľa x. No pozor, to je celá zátvorka na druhu, čo bude 2x plus y a derivácia x plus y podľa x je jednotka. Čiže tu zase budem mať 2x plus 2y. Oni sa nerovnajú, tie dve derivácie, čiže integrál závisí od cesty. Takže nerovnajú sa 4y. Závisí od cesty. To znamená, že môžem nasadiť tú Greenovú vetu, ktorá ale bude teraz problémová, nakoľko tá množina m je vnútro trojuholníka, nemôžem jednoducho, že x sa mení od 1, 2, 3, to musíme rozlišovať. Čiže tu budem pokračovať. Áno, môžem vytvoriť ten dvojný integrál od tohto 4y f1, derivácia f1 parciálna podľa y, minus toto, takže bude minus 2x, minus 2y, dx, dy. A tu mám tiež šťastie, preto dostanem veľmi ľahkú funkciu za integrálom 2y minus 2x, dx, dy. Problém je, že tú množinu m musím nejakým spôsobom charakterizovať, ale ešte aj tú dvojku vyhodím odtiaľto a ideme na tú množinu. Y minus x, tak to každý vie zintegrovať. Lenže pozor, tu už, áno, môžem písať eventuálne, že x sa mení od 1 po 3, ešte sa zastavím pri tej dvojke. Pretože ja tú množinu m musím rozdeliť na dve časti. A áno, túto úsečku vziať si teraz na pomoc nejakú priamku, ktorú určia body A, B, priamku, ktorú určia body C a B, no a priamka, ktorá prechádza bodmi A a B, tak to y rovná sa 1, toto nie. Pretože tie y-ové hranice budeme musieť vyjadriť pomocou x. No a toto je už opakovanie a ja už nechcem ťahať čas. Treba vedieť, keď poznám dva body, poznám ich súradnice, tak môžeme na to teda prísť, že tu je funkcia y sa rovná x. To je táto priamka. Túto priamku, keď chcem napísať, to je y sa rovná 4 minus. Treba si vziať jednoducho smernicový tvar y sa rovná kx plus kvér. Mám dva body, dosadím súradnice bodu A, sem, bodu C, sem, dostanem dve rovnice s dvoma neznámymi k a y, q. A už mám tú rovnicu tej danej priamky, pretože tá rovnica tej priamky je lineárna funkcia, ktorá vlastne zhora ohraničí moju oblasť tu aj tu a zdola to ohraničí y rovná sa 1 a
Ale treba si ešte raz uvedomiť, že musím to rozdeliť na dve časti, lebo tu zhora, zdola, zhora, zdola. Takže neviem, či ste už preštudovali tie dvojité integrály, ale poprvé, x sa mi bude meniť od 1 po 2, y sa mení ako zhora funkcia x, y sa rovná x a zdola funkcia y sa rovná 1. Pozor, y-nové hranice vyjadrujem týmto spôsobom. Ešte by sa to dalo jednoduchšie urobiť. No dobre, napíšem to, no a potom y minus x a malo by nasledovať teda dy, y a potom dx, plus zase táto dvojka, už idem ďalej 2 a 3 a integrál, tu by bolo 4 minus x a tu by bolo y sa rovná 1, zase y minus x, dy dx. No a napríklad to môžete doma dopočítať. Ale mne sa to nechce, škoda, že to má, ale nevadí, treba si isté veci zopakovať. Čiže ten pohľad môže byť odtiaľto ľahší na ten dvojný integrál. No, vyjde presne, teda malo by ísť 4/3 s tým, že kvôli orientácii krivky musíme dať mínus, lebo naša krivka je orientovaná týmto spôsobom a nie je to kladná orientácia, jak sme zvyknutí. No, dobre, ale ešte napíšem ten druhý pohľad, lebo teraz musíme ten integrál deliť na dve časti a integrovať vlastne dvakrát. No ale, keby som sa na to podíval iným spôsobom, tak ako som ja to mal na papieri, teda odtiaľto, tak to je jasné, že y sa mení od 1 po 2, takže druhý pohľad. Y sa mení od 1 po 2. A teraz vyjadrím x-ové hranice pomocou y. Odtiaľ to vážený x je vlastne 4 minus y. Takže 4 minus y zhora, zdola y. X sa rovná y. A teraz píšem teda tú dvojku, túto. Y minus x a uvedomím si, že integrujem najprv podľa y, podľa x, lebo x-ové hranice som vyjadril a potom podľa y. No tuto máme iba jeden integrál počítať, tak nie je dva integrály. Ja som to tak počítal, čiže to je y, x minus x na druhú lomeno 2 a 2 krát po tejto dvojke a ešte integrujem od 1 po 2 a hranice budú 4 minus y na y a ešte dx. No a bum, už nemám miesto, výjdu naozaj 4/3. S tým, že treba si dávať pozor, ako je tá krivka orientovaná. Tá kladná orientácia je proti smere hodinových ručičiek. A my takto aj máme. Kladne orientovaná. Tak potom tam netreba dať mínus. No, dobre. Takže tu ste mohli teda vidieť, že naozaj ten dvojný integrál môže byť tak, že musíme buď x-ové alebo y-nové hranice vyjadriť ako funkcie, áno, spojité. No a na to, aby som nemusel to rozdeliť na dve časti, zmením pohľad na danú situáciu. Y sa mení od 1 po 2, no a zhora to bude
táto funkcia, ale musím vyjadriť x odtiaľ, 4 minus y, a odtiaľ x je y. A mám hneď dobre, ale najprv musím integrovať podľa x a potom musím integrovať podľa y. Podľa y. Dobre. Takže ideme na také príklady teraz, kde budeme potrebovať tzv. polárnu transformáciu pri výpočte toho dvojného integrálu. Mám tu dva príklady, možno stihnem obidva, sú také krásne. Takže štvrtý krivkový integrál minus x na druhú y dx plus x krát y na druhú dy, kde tá krivka k je kružnica so stredom v bode 0, 0 a s polomerom veľké R. No, preto píšem veľké R, lebo uvidíte o chvíľu, že keď zavediem tú polárnu transformáciu, tak tam nepotrebujem písmenko malé R. My sme nemali dve rôzne veci označené tými istými písmenami. No dobre, takže ja definujem tú kružnicu, polomer je veľké R, o to ide, že stred tej kružnice je v bode 0, 0 a takto tú krivku orientujem, aby som už nemal problémy s tými znamienkami. No. Dobre, tak najprv sa presvedčme o to, či môžem to počítať pomocou Greenovej vety. Prvú zložku, keď derivujem podľa y, je to minus x na druhú krát 1, čiže minus x na druhú. Keď tú druhú zložku derivujem podľa x, to bude y na druhú. Čiže nerovnajú sa, integrál závisí od cesty, môže nastúpiť Greenová veta, ktorá ale hovorí, že mám uvažovať vnútro tejto kružnice ako množinu n, minus x na druhú a minus y na druhú, lebo vždy ide. Pardon. Teraz si uvedomujem, teraz si uvedomujem, že na jednom mieste som mal f1, derivácia f1 minus f, naopak, f2 ide v prvý. Preto mi tam... Dobre. Takže sa ospravedlňujem. Už kvôli tomu to neodstavím, ale už ako za trest to napíšem. Tak to je F2 ide akože prvý sčítanie sa minus F2. A teraz keď ideme spätne, tak pred chvíľou tam bolo y, x minus y, jasné, preto mi to tam minus vadilo. No, aspoň si uvedomíme, a tu tá osmička, tam som to dobre napísal. Teda príklad predtým, keď bol ten logaritmus, to je dobre, ale teraz čo to bolo, tam netreba y minus x do toho integrálu, predchádzam som privedol naopak, sorry. No, takže je tá množinka m vnútro tejto kružnice, ide y na druhú minus a minus x na druhú. No a dx, dy a práve tu si treba uvedomiť, že to je y na druhú plus x na druhú, no ale budeme sa hrať s týmito hranicami, že minus rr, zhora to hraničí funkcia odnosti na r na druhú minus x na druhú, zdola to hraničí funkcia minus odnosti na r na druhú minus x na druhú. To nechceme. Dalo by sa, ale to je ťažké.
Čiže keď vidíme toto celé, tak nás napadne polárna transformácia, ktorá hovorí, že x bude r krát kosinus phi, y bude r krát sinus phi, kde si uvedomíme, že to malé r beží od 0 po veľké r, polomer, a phi, keďže mám celú kružnicu, mám tú krytku uzavretú, bude bežať od 0 po 2pi. A na čo tu nás nesmieme zabudnúť? No tu nás nesmieme zabudnúť na tzv. Jakobian. Dobre, takže použijúc túto polárnu transformáciu sa dopracujeme k dvojnému integrálu 0r, veľké R, 0,2pi, y na druhu to bude r na druhu sinus na druhu phi, plus r na druhu kosinus na druhu phi. Pozor, ide Jakobian, čo je r? D phi dr. A práve to, že tu nám môžeme r na druhu vyňať, to bude sinus na druhu plus kosinus na druhu, čo vieme, že to je jednotka. Tu na r na druhu krát toto r bude r na tretiu. A vlastne integrujem r na tretiu podľa r, s tým, že môžem to tak napísať krát integrál 0,2 pi d phi, pretože tam phi nezostal. No a keď to dopočítam, to bude 2pi, najprv napíšem, pretože integrál z d phi, korná hranica minus bude 2pi, a tu nám bude r na štvrtú lomeno 4, hranice 0 veľké r. No a po krátení dostaneme, kde to mám napísať, aby ste videli výsledok, pi r na veľké R na štvrtú lomeno nie 4, ale 2. Je hodnota takéhoto typového integrálu. No. Takže áno, bolo to teraz možno rýchlo, ale veľa. Čiže ešte raz. Krivkový integrál, prvá zložka, to je celá prvá zložka, celá druhá zložka. Zistím pomocou tých derivácií, že oni sa nerovnajú, takže integrál závisí od tej cesty. A správne použijem tú Greenovú vetu, nie naopak, aby tam nevznikli problémy. Takže vždy df2 dx minus to prvé. No. Ale zistili sme, že máme kružnicu vnútro. Ťažko to vypadá. Keby, viete, sú príklady v zbierke, že tu na vlastne nedostane nič len konštanta, jednička, dvojka, to môžeme vyňať, a vlastne tam bude, že integrál cez tú množinu dx dy, čo vlastne ide o obsah tej množiny. Tak vtedy áno, že nemusíme nič robiť, vieme vypočítať obsah kruhu, vieme vypočítať obsah elipsy a tak ďalej. Takže vtedy áno, ale teraz tam zostalo x na druhu plus y na druhu. Veľmi výhodné toto je použiť. Polárnu transformáciu, pozor na ten Jakobian, nezabudnite. Tým spôsobom sme preopakovali aj výpočet dvojného integrálu pomocou polárnej. Vážne, to mám takú radosť. Idem úplne posledný príklad v tomto semestri, takže môžeme sa tešiť z toho aj vy, aj ja. Ten príklad nie je taký bežný, tiež taký, som povedal, že veľavravný, ťažko vyzerajúci, ale si tam budú, môžete sa na to psychicky pripraviť. Ale keď použijeme tú polárnu transformáciu, všetko sa zjednoduší. No dobre, takže slávnostne posledný príklad. 1 lomeno Krivkový integrál 1 lomeno x arcus tangens y lomeno x dx plus 2 lomeno y arcus tangens x lomeno y, ešte naopak aj toto ako tam, dy. No, škoda, že som nenapísal tak pekne, ako v tej knihe bolo,
Ale skúsim napísať, že o akú krivku C ide. Je to uzavretá krivka, alebo viete, čo nebudem písať, budem kresliť. Platí, že y je, a proste x na druhu plus y na druhu je medzi jedničkou a štvorkou. Čiže ide o medzikružie. Prvá kružnica má polomer 1, 2 a 2, stred je 0, 0. No ale to by nebolo všetko. Chytím tú priamku y sa rovná x a chytím priamku y sa rovná odmocnina z 3 krát x. Mám také dve priamy. To zase môžeme tak napísať, že y je medzi odmocnina z 3x a x. Jak tak by to bolo, že v prvom kvadrante tieto všetky tie krivky priamky ohraničia akúsi krivku, no kde vidíme tú krivku? Tu. Bum, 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 bum. Toto je krivka C. Uzavretá. No a ako vypočítame potom obsah toho vnútra? Čiže pekný príklad, ide o túto krivku uzavretú, teda túto časť. Vyberiem z medzikružia, čo vysekne tam priamka y sa rovná x a y sa rovná odmocnina 3 krát x. No. A viete, prečo to je pekné? Ten príklad nejde len to integrovanie. Ide o to, či vieme derivovať, či neurobíme nejakú blbú chybu. Ako derivujem? 1 lomeno x krát arcus tangens y lomeno x podľa y. 1 lomeno x je v tejto chvíli konštanta. Idem na arcus tangens, to je 1 lomeno 1 plus argument na druhú. Lenže krát musím tento argument derivovať podľa y, ale mám bohovské šťastie, lebo to 1 lomeno x je konštanta, pretože to je súčin y krát 1 lomeno x a derivácia y podľa y je 1. A už to aj má. Treba urobiť patričný poriadok, tu je 1 lomeno x na druhu, prvý a tretí činiteľ. Tu nám vlastne x na druhu bude v menovateli, menovateľa pôjde do čitateľa a tu vlastne bude x na druhu plus y na druhu. Aha, preto treba vedieť upravovať výrazy kvôli takýmto veciam. Mám hotové. Keď niekto nevie derivovať, nevie upravovať, sa nedostane nikdy. No dobre, máme to. Tak asi čakáte, čo bude s tou druhou deriváciou podľa x a odtiaľ odpočítame potom toto. Podľa x, 2 lomeno y môžem opísať, tam nič sa nezme konštanta. Arcus tangens, ale pozor, tento arcus tangens má iný argument, x lomeno y. Ale to nevadí, to bude 1 lomeno 1 plus x lomeno y, to celé na druhu. A teraz to je vlastne x krát 1 lomeno y a mám to derivovať podľa x. To znamená, že to bude 1 lomeno y krát 1. A veríte či neveríte, podobnou úvahu prídeme na to, že tu je 2 lomeno x na druhu plus y. Pretože y na druhu s týmto y na druhu po úprave zloženého rovnosti. Vykáte, je tam tá pekná dvojka. Našťastie, všimnite si, stačilo urobiť to, že sem dám jedničku a už by sa rovnali a integrál nezávisí od tej cesty. Vidíte, jedna dvojka, čo je schopná urobiť? Keby tu bola jednička, rovnajú sa, nezávisí od cesty, bum, toto. Je to 0, pretože mám uzavretú krivku. Ale nestalo sa to. A keď správne teda použijem tú Greenovú vetu, tak ten integrál dvojný, ktorý mám počítať, musí to byť na tejto množine m. Odtiaľto mám odpočítať toto správne. dx dy, čo vlastne bude dvojný integrál nad množinou m, 1 lomeno x na druhu plus y na druhu dx dy. A vážení, teraz nutne niečo musíme urobiť, pretože toto popísať pomocou karteziánskych súradníc
je enormne ťažké. Enormne ťažké. Teraz potrebujem tú polárnu transformáciu. A krásna aplikácia. Uvedomíme si, že kde sa my nachádzame. V prvom kvadrante, ale medzi týmito dvoma priamkami. Aké sú tam vlastne uhly? Keď je y rovná sa y, vieme, že to je 45 stupňov pi štvrtí. Dokonca by sme to mohli aj tak, že to je 1 krát x a to je tangens phi 1, no tak tangens pi štvrtej. A vieme mi aj ten druhý uhol zistiť, tento phi 2. Vieme to zistiť pomocou tejto odmostniny trojky, že aha, to je vlastne odmostnina z 3 krát x, to je tangens phi 2, že to je 60 stupňov, čiže pi tretín, lebo tangens 60 je odmostnina strop. Áno. A tento príklad bol o tom, aby sme si uvedomili, že odtiaľto sa to phi v tej polárnej sa bude meniť od pi štvrtín po pi tretín. Toto je ťažisko tohto príkladu. Lebo to vidíme, že r sa bude meniť od 1 po 2. To vidí aj slepý, keď mám dve tie kružnice. Ale že mám priamky a vedieť vyčítať z rovnice tých priamok, že aha, smernica je tangens toho uhla, že hodnota derivácie, to si treba uvedomiť. Takže ako náhle máte nejakú priamku, vyjadrite y a hneď viete povedať smernicu. A tá smernica tangens phi, tangens toho uhla, ktorú zvíja daná priamka zo osou x, je smernica danej. No, toto bolo akože dôležité si uvedomiť. A potom tento zelený integrál by mohol prejsť na červený s tým, že to bude integrál od 1 po 2 a mám na mysli RK, integrál pi štvrtín až po pi tretín, no a čo 1 lomeno, no napíšem pre istotu tie polárne vzťahy r krát kosinus phi, y sa rovná r krát sinus phi. Keď dosadím sem, už každý vidí, že môžem r na druhú vyňať, kosinus na druhú phi plus sinus na druhú phi a nezabudnem na Jakobián a ešte d phi dopíšem. Pretože keby som na tento Jakobián zabudol, tak mám úplne iný výsledok. Všimnite si, tento súčet je 1, toto môžem krátiť a integrál 1 lomeno r je ln r. Samozrejme v absolútnej hodnote, ale my máme reálny príklad, r ide od 1 po 2. Ešte raz, čo som integroval? 1 lomeno toto r. Integrál 1 lomeno r je ln, absolútna hodnota r. A mám integrovať no takto phi, d phi, hranice budú pi tretín, pi štvrtín. To nezostalo phi v tom, takže nemusím to tak uvažovať. Takže všetko dosadím, tak dostanem ln 2 minus ln 1, čo je 0, krát pi tretín minus pi štvrtín, čo je vlastne ln 2, pretože ln jedničky je 0, a ten rozdiel tu nám je pi 12. Čiže súčet týchto dvoch krásnych iracionálnych čísel je hodnota tohto dvojného integrálu, čo vďaka Greenovej vete je hodnota tohto krivkového integrálu danej funkcie po tejto uzavretej. No, ja si myslím, že každý z vás, alebo väčšina z vás si uvedomí, že to je pekný príklad a naozaj poučný, že všetko využijeme, čo sme sa učili v zimnom semestri, derivácie, smernice, vyčítať uhly, vieme dosadiť, používať goniometrické vzťahy, vieme integrovať. Takže tak. No, tak nakoľko, ako som avizoval, to bol posledný príklad a toto bolo posledné video, tak dovoľte, aby som vám poďakoval za vašu trpezlivosť, že ste to pozerali, viem, že to pozerávate. Jediným mojím cieľom bolo, aby ste videli učiteľa naživo, vysvetľovať, možno s menšími chybami numerickými, ale každopádne nech vám to slúži
nie toto video, všetky videá, ktoré ste videli v tomto semestri, aj čo aj kolegyňa teda pomohla, jej tiež chcem poďakovať týmto spôsobom. A aby ste na tú skúšku, čo už o chvíľu bude, aby ste to zvládli, aby ste naozaj mali väčší počet príkladov prepočítaných, aby ste mohli vidieť aj tie možno odo mňa tie krásne príklady, ťažké, ale krásne, aby ste si uvedomili, že tá matematika naozaj na niečo je dobré, na niečo to slúži. Takže ešte raz ďakujem vám za teda celý semestr, že ste to vydržali. Dovidenia.